Vítajte na farme. Dnes sa pozrieme na roztomilé mláďatká. Prasa má malé prasiatko. Krava má malé teliatko. Sliepka má malé kuriatko. Kôň má malé žriebetko. Ovca má malé jahniatko. Pes má malé šteniatko. Koza má malé kozliatko. Kačica má malé kačiatko. Mačka má malé mačiatko. Na farme sa každé zvieratko stará o svoje malé mláďa, ktoré rastie a učí sa nové veci. Tieto malé stvorenia sa stávajú súčasťou života na farme.